Čadci. 8. novembra sa hralo 15. kolo jesenej časti futbalovej súťaže. FK Čad sa hostila prvý FC Tatran Prešov Bčko. Súboj Čadce s rezervou Prešova obstaral úplný záver druholigovej jesene. Prešov hral o titul jeseného majstra, Čad sa o dotiahnutie na 11. miesto, ktoré sa delil Poprad so Zvolenom. Napriek sichravému počasiu sa zápas divákom musel páčiť. Oba týmy potvrdili dobrú formu a divákom predviedli kvalitné a na šance bohaté predstavenie. Domáci už v 3. minúte pritlačili prešovskú defenzívu po Michalíkovom rohu a následnej skrumáži v 16. Aktívny bol opäť Jakubec, ktorý od úvodu ťažil z Michalíkových prihrávok. V 13. minúte sa v pokutovom území zbavil Šidlo Harčáka, ale z pozície, v ktorej bol pánom, Čad sa neťažila. Obrovská príležitosť prišla v 16. minúte. Jakubec sa dostal z ničoho nič na peťke k lopte, ale jeho nedôrazný pokus Mucha vychytal. O pár sekúnd mohol skórovať znova Jakubec a po ňom aj Fizek. Čad sa vstúpila do zápasu naozaj dobre. Prešov umne bránil a vyrážal do kontier, ako v 18. minúte španielsko-brazílska dvojica Juan Pedro Bernardo. V 19. minúte sa dostal k lopte pred 16. Guba a Gavlak musel hasiť najväčšiu prvopolčasovú príležitosť Tatrana. V 42. minúte dobre vystrelil Hušťava a z domácej strany výborné prvé dejstvo uzavrela Michalíková ideálna kolmica na Jakubca, ktorý však nenašiel voľného Šidla ani vnuka. Ofenzívne manévre pokračovali aj po zmene strán. V 47. minúte zasahoval Gavlak pred dobiedzajúcim Bernardom. V priebehu 53. a 54. minúty si futbalový klub vytvoril prevahu a v sérii príležitosti zlikvidoval Mucha aj tú najnebezpečnejšiu z kopačky Hušťavu. Čadca si zaslúžila skorovať, kopala množstvo rohov, bola nebezpečná. V 69. minúte Michalíkovú prudkú strelu vyrazil neprekonateľný Mucha na roh, keď sa lopta obtrela o ľavú tyč. Čadca pritlačila a výsledkom boli 3 rohy. V 74. minúte z protiútoku robustný Bernardo z otočky netrafil odkrytú bránu. Gól visel vo vzduchu, vyššie k nemu boli Cvietnovi zvrenci. Žiaľ, šokujúci úder pre domácich a dôvod na obrovskú radosť pre hostí prišiel v 78. minúte. Prvú šancu ešte obrana odvrátila, ale prišlo zaváhanie pri jednoduchom odkope a Leško lobom katapultoval svoj tým na prvé miesto. 0-1. Prešovská radosť však nemusela trvať dlho. Hušťava si urobil priestor v pokutovom území, vystrelil, Mucha nedočiahol, ale lopta opäť tesne minula ľavú žrť. Prešov záver zvládol a zvíťazil napokon jednogólovým rozdielom. Tak pre nás to bol ťažký zápas na ťažkom teréne. Predsa domáci majú skúsenejšie mužstvo, vedeli sme, že to nebude aký zápas pre nás. Myslím, že s každým bečkom myslím, doma vyhrali. Takže myslím, že sme sa dobre na to pripravili, aj keď sme hrali o jedného menej, tak chlapci šli za víťazstvom a nakoniec sme to dokázali. Tak určite z našej strany sa mi to hodnotí veľmi ťažce, pretože i když sme vedeli, že Prešov má šanci sa dostať na první místo, tak sme věřili, že ten závěr podzimu zvládnem a vycházeli sme z toho, že i bod pro nás bude dobrý a věřili sme, že nejaký ten gol dáme. Bohužel sa potvrdilo to, že v tom dnešním zápase, asi když sme hrali ešte další 2 hodiny, tak těžko by sme gol dali a naopak po našich chybách se dostávali hosti v těch 10 do šanci, kdy prakticky první den proměnili a nakonec ten třetí pokus, kdy jsme vlastně jim to už dali tak, že vlastně to nešlo zahodit, tak vlastně touhletou chybou a tímhletím lehkým kolem se dostali do vedení a potom už z naší strany to bylo takové víceméně zoufalství, nebo chtěli jsme to zvrátit, ale neměli jsme na to, dá se říct, ani myšlenku, ani sílu. Určitě pro nás byl problémem, že Míša Novotný dostal v minulém utkání červenou kartu, protože ten kadr náš je tak úzký, že jakékoliv vyřazení tohoto hráče, tak v tom druhém poločase vlastně nebyl nikdo, kým by vlastně ta hra šla změnit a kdo by tam mohl nahradit tyhle ty hráče, kterým to třeba moc nešlo, aby to bylo lepší. To znamená, že ti hráči, co jsou na té lavičce, jsou výkonnostně o hodně slabší, takže ty změny, jakkoliv i se dělají, aby to bylo ku prospěchu, tak málo kdy se to podaří. Takže samozřejmě blahopřeji hostům k vítězství a určitě všichni kluci, já jsme z toho hodně smutní, protože jsme chtěli ten podzim dotáhnout do konce v takovém tom duchu, že Čadca se zvedá a bude se tady hrát lepší fotbal, než se hrával ze začátku.